Viděli jsme. Moji asistenku Anderson unesli šikmovoký a Wyatt. Nájsť Kolumbíca a proste ho musíme odstrániť. Vypadni do môjho auta, Kolumbinec. Super práca, Wyatt, pretože máme ich slabé stránky. Ahoj, Zane Chang. Chci se s tebou sejít a udělat obchod, dobře? Dobře, hoši. Zítra se sejdeme se šikmovokými. Tohle nebude fér obchod. Ale my ich ojebeme jako převní. Boha! John, pekne odparkuj ten vrtulník naspäť na heliport. Vy ste tu už John, skončili. pozor! Hej, si živý, John? Ahoj, John. Tak predsa si živý. Ja som Frank, starý priateľ s Denisom. Povedal mi, že sa mám o teba postarať a pomôcť ti sa postaviť na nohy a pomstiť sa Číňanom. Kde je Denis? Kde je Luigi? Denis je v pohode, ale musel sa skryť, lebo to už bolo veľmi nebezpečné. Odkedy sa Denis baví s motorkármi? To neviem, ale ja sa s ním poznám ešte keď som nepatril ku motorkárom a pracoval som pre mafiu. No poď, všetci ťa hľadajú. Musíme ti zmeniť outfit a účes. No ty kokso, hneď lepšie vyzeráš. Musíme nájsť, kde sídlia čínska triáda. Viem, že niekde v Sandy Shores, ale o tom to vie viac taká barmanka. Ideme za ňou. Toto je presne to, čo hľadáme. Barmanka, ktorá tam robí, vie, kde má triáda Kemp. A ona nám to aj povie. Ty kokot! Falcone si žil v riadnom luxuse. Čo poviete na to, chlapci? Máte pravdu, pane. Ale teraz to je už naše a ten obézny debilko sem už nikdy Presne nepríde. tak, Gray. Si veľmi dobrý herec. Na všetko ten obézny chuj naletel. A aj Mayer. Zdravím, pani Žaneta. Moji vietnamskí kamaráti sa nikdy schovali a ja ich potrebujem nájsť. Neviete, kde sídli ich Camp? To teda neviem. A ak si nechceš nič kúpiť, tak vypadni. Ty vypadni, ty kurva. Tak čo? Už sa ti otvorí jazyk? Kde je tá čínska triáda? Alebo zavolám mojich kamarátov, aby ti vypálili bar. Dobre, Frank. Nerob urýchlené rozhodnutia. Kempujú blízko Paleto Bay. Dobre, John, teraz je to na tebe. Máš tam Číňanov a nechávam ti voľnú ruku
A môžeš sa zachovať ako chceš, ale jedného ušetri. Dobre, teraz mi pekne povieš, kde schovávate rukojemníkov a kde je teraz Zane Chang. Dobre, poviem ti, ale nestrieľaj. Rukojemníkov držíme v našom sklade na východe, ako je Vagos. A Zane Chang sa sťahuje do Falconeho kanclu.